Robert Fico a jeho vláda sa už navždy stali symbolom zdražovania na Slovensku. Že viete, pred voľbami sme sa tu napočúvali sľubov o nižších cenách na potraviny alebo na energie, odmietali zvyšovanie DPH. Zatiaľ, čo oni si tu poschvalovali doživotné renty alebo si pozvyšovali platy, či už premiér alebo ministri, nikomu inému platy nestúpli. Stúpne DPH, stúpne na 23%, stúpnú ceny diaľničných známok, stúpnú ceny energií reálne o desiatky percent. Sú to populisti a sú to klamári. Klamári, ktorí sa nezastavia pred ničím, pretože občanov čaká ďalšie zdražovanie. A to zdražovanie za ceny energií, ako je elektrina, ako je plyn a ako je teplo. Na budúci rok tieto ceny energií môžu dramaticky porásť, a to pre všetkých na Slovensku vrátane, a dovolím si povedať, najmä domácností. Prvé zvýšenie teda hrozí v prípade plynu, a to o viac ako 30%. Faktúry za elektrínu môžu na budúci rok ľuďom stúpnuť v priemere o 50%. Kto platil 400 eur, bude platiť 600. Máme tu už plyn o 30%, elektrína v priemere o 50%.